krutej púšte svojich hriechov volám k Tebe, Otče. Vypočuj môj pláč a nedaj mi biedne zahynúť. Z krutej púšte svojich hriechov volám k Tebe, Otče. Vypočuj môj pláč a nedaj mi biedne zahynúť. Kto pod ochranou Najvyššieho prebýva a v tóni Všemohúceho sa zdržiava, povie Pánovi, Ty si moje útočište a pevnosť moja. V Tebe mám dôveru, Bože môj. Z krutej púšte svojich hriechov volám k Tebe, Otče. Vypočuj môj pláč a nedaj mi biedne zahynúť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Bratia, sestry, vítam vás v Božom chráme svätého Dominika. Máme sobotu v prvom pôstnom týždni. Na úvod pripravme srdcia, oľutujme hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím, blahoslavnú Máriu, vždy Panna, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluje sa. Pane, zmiluje sa. Kriste, zmiluje sa. Kriste, zmiluje sa. Pane, zmiluje sa. Pane, zmiluje sa. Modlíme sa. Večný Oče, odvráť k sebe naše srdcia, aby sme vždy hľadeli na to jediné potrebné, konali skutky lásky a tak sa zasvetili Tvojej službe. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Deuteronómium. Mojžiš povedal ľudu: Dnes ti Pán, tvoj Boh, prikazuje, aby si zachovával tieto príkazy a ustanovenia. Zachovávaj a plň ich z celého svojho srdca a z celej svojej duše. Dnes si vyvolil Pána, že bude tvojím Bohom, že budeš kráčať po jeho cestách, zachovávať jeho príkazy a nariadenia a ustanovenia a poslúchať jeho rozkazy. A Pán si ťa dnes vyvolil, že budeš jeho osobitným ľudom, ako ti povedal, a že budeš zachovávať všetky jeho príkazy, že ťa vyvýši nad všetky národy, ktoré stvoril na svoju chválu, česť a slávu, aby si bol svätým ľudom Pána, svojho Boha, ako povedal. Počuli sme Božie slovo. Blažený ty,
čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Blažení tí, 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 čo idú cestou života bez poškvrny, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Blažení tí, čo zachovávajú jeho príkazy a celým srdcom ho vyhľadávajú. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Ty si dal príkazy, aby sa verne plnili. Kiež by ma moje cesty viedli tak, že by som zachovával tvoje ustanovenia. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. S úprimným srdcom ti chcem ďakovať, že som poznal tvoje spravodlivé výroky. Tvoje ustanovenia chcem zachovať, len ty ma nikdy neopusť. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Hľa, teraz je milostivý čas, teraz je deň spásy. Chvála ti, Kriste, kráľ večnej slávy. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi Otca, ktorý je na nebesiach. Veď on dáva slnku vychádzať na zlých i dobrých a posiela dážď na spravodlivých i nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? Vari to nerobia aj mýtnici?
Ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte? Nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, to, čo sme dnes v Evanjeliu počuli, že máme milovať svojich nepriateľov, dokonca sa máme za nich modliť, to je niečo také, čo prichádza s Ježišom, niečo nové, čo dovtedy nebolo. Dovtedy to také starozákonné, čo aj my dobre poznáme, oko za oko, zub za zub, čiže takéto spravodlivé, alebo to, že sa často konalo aj v takej neprávosti. A predsa Ježiš prichádza s tým, že nás vyzýva, aby sme milovali tých, ktorí nás nenávidia, aby sme sa za nich modlili. A tu sa môžeme zamýšľať my sami aj teraz, v tejto chvíli, kto je môj nepriateľ? S kým mám problém? Alebo kto má veľký problém so mnou? A niekedy to môžu byť tí najbližší, niekedy to môže byť kolega, kolegyňa v práci, ktorý chce našu pozíciu. Niekedy to môže byť sused, známy, blízky, vzdialenejší alebo aj úplne neznámy človek, ktorý proste, buď sme mu takým okom, že proste v oku, že nás chce tak nejak zničiť, likvidovať, odstrániť alebo minimálne nám škodiť. To, čo s tým máme robiť, je jasné. A nie je to ľahké. Ale keď to Ježiš od nás chce, keď nás tomu vyzýva, dokonca akoby až prikazuje, milujte svojich nepriateľov, modlite sa za nich, tak si to, Pane, pýtame, aby sme v tom mali jasno, aby sme to vedeli použiť. Nauč nás to, Pane. A tiež si prosíme o takú milosť, poznať toho, kto je môj nepriateľ. Aby sme sa za nich mohli modliť, alebo za ňoho, za ňu. Pán Ježiš nás vlastne vedie k tomu, aby sme my sami nebrali zákon do svojich rúk, aby sme sa neodplácali zlým za zlé, a aby sme to tak podľa jeho vzoru a príkladu spracovali inak. Modlitbou, prijatím. Ak takto budeme robiť, tak môžeme postúpiť a sa priblížiť ku Kristovi. Ak tým ľuďom, ktorých sa to bude týkať, budeme sa správať láskavo, normálne, pekne, tak nielen oni, ale aj tí druhí môžu vidieť na nás, že naozaj sme Kristovi. Lebo mnohí ľudia o tom vedia, čo učil Ježiš. A oni to očakávajú od nás, zvlášť kresťanov, že takí budeme. Že budeme žiť, ako učí Ježiš. Ďalej nás Ježiš vyučuje, že máme byť dokonalí, že dokonca máme byť ako nebeský Otec. Vyzýva nás k tomu, buďte svätí. Lebo ja, dokonca sám o sebe hovorí, som svätý. A tu sa môže natískať otázka, ako môžeme my byť takí dokonalí a svätí. Stačí chcieť a môžeme sa pozrieť na také 3 veci. Je to charakter, svätosť a dospievanie, alebo taký vývoj. Charakter, čiže v tomto živote, v tom bežnom, ľudskom, nemôžeme byť bez chýb, ale môžeme sa aj na svojich chybách a druhých poučiť a môžeme to začínať znova na novo. Môžeme mať to úsilie o morálnu dokonalosť. A svätosťou aj my
sa chceme odlúčiť od tých takých hriešných vecí, ktoré ponúka tento svet a ducha tohto sveta. Ale podobne chceli aj farizei vo svojej dobe, ale oni to chceli kvôli sebe samému, aby oni vynikli, ja, ale my to máme robiť nie kvôli sebe, ale kvôli Božiemu kráľovstvu, kvôli Bohu, v tom Božom kráľovstve sme aj my. A to dospievaním, že stále sme na ceste. Je to proces, tak ako malé dieťa sa postupne ešte nevie chodiť, naučí krok za krokom kráčať, potom si ani nevedomujeme, že už kráčame, ale zase sú iné veci, ktoré ako dospelí zase potrebujeme riešiť alebo nám robia problém. A tom byť dokonalý je aj o tom, že my sme pozvaní k tým Božím duchovným veciam, ktoré sa nám ponúknuté a ktoré sú nám v dispozícii a my sme ich súčasťou. Krásne o tom nachádzame v knihe Hebrejov, teda liste Hebrejom, Keďže máme takého vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia Ježiša, Božieho syna, držme sa vyznania. Pristúpme teda s dôverou k trónu milosti, aby sme mohli dosiahnuť milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Takže môžeme predstúpiť duchovne pred Boží trón, sami za seba, za našich drahých, za našich nepriateľov, môžeme mu ich tam priviesť a dokonca môžeme aj prosiť Pána o milosť, milosrdenstvo. Amen. Bratia, sestry, zdávajme chválu nášmu Spasiteľovi, ktorý nám dal Pannu Máriu za matku a prednesme mu svoje prosby s plnou dôverou volajme: Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Oroduj za nás. Pane, žehnaj biskupov a kňazov i všetkých, ktorí sa ti celkom zasvetili svätými sľubmi. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Ježišu, daruj pokoj našej vlasti i všetkým ľuďom na svete. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Náš Spasiteľ, tvoja prebolestná matka stála pod krížom. Prosíme ťa, potež všetkých, ktorí pociťujú žiaľ a smútok. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Ježišu, daj, nech si každý z nás váži čisté srdce, viac ako pomíňajúce sa hodnoty života. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Všemohúci kráľ, daj nám silu, aby sme naplňali tvoj príkaz lásky aj voči svojim nepriateľom. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Ježišu, daj nám milosť, aby sme statočne zachovávali Božie prikázania. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Ježišu, príjmi do neba zosnulých bratov, sestry, príbuzných, priateľov a dobrodincov dominikánskej rehole, aby boli na veky pri tebe. Mária, Ježišova matka, oroduj za nás. Pane Ježišu, tvoja milosť nepozná hraníc. Vypočuj naše prosby, zostaň s nami, obdaruj nás svojim požehnaním, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Kde si môj premilý, Pane o Kriste?
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa aj vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, nech nás duchovne obnovia tieto sväté tajomstvá, aby sme boli hodní večnej odmeny skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Zdajeme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásnostné. Zdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo Ty milostivo umožňuješ svojim veriacim, aby každoročne s očisteným srdcom a s radosťou očakávali veľkonočné sviatky. Horlivejšie konali nábožné úkony a skutky dobročinnej lásky a účasťou na tajomstvách, ktoré im boli znovu zrodení, dosiahli plnosť milosti Božích detí. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi a pánstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, svätý, svätý Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posved tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova zdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláva. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, zúži v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a vedú k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Mariánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta
a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Ak chceme Boha volať našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie Blažej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. O Tvoje kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si podal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle aj milosťou daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajme si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš rieky sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Musím všetko povedať. A opovedz si povedz. A duša mi postaví.
Modlíme sa. Pane, nasytil si nás božským tajomstvom a nebeskou náukou. Prosíme ťa, ustavične nás prevádzaj svojou priazňou a pozbudzuj nás nádejou na spásu skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji.